Ahojte, moje meno je Naty a dnes so mnou poletíte na Bali. Cesta nám trvala jeden deň s tým, že sme pár hodín strávili v Malázii. Ahojte, už sme na hoteli a som na svojom obľúbenom mieste a som šťastná, že máme konečne balkón, lebo sme ho dlho nemali a to bolo dosť blbé, takže... Ale si ani som nepovedala, kde sme. Sme na Bali a prišli sme sem s rodinou, s babkou, detkom, mamou, tatinom a mňou. A budeme tu mesiac a potom ešte niekam pôjdeme, asi. No, a ako som už povedala, teraz ideme na pláž, tak sa uvidíme tam. Toto sú nereálne obrovské vlny. Proste, také som nikdy v živote nevidela. Veď to sú aj 5-metrové vlny podľa mňa, aj keď nie sú to asi 2-metrové, ale aj tak proste oni sú strašne veľké. A teraz ďalej k tým pekným momentom. I think I got myself in trouble, so I'll fill the bath with bubbles. Then I'll put the towels all away. Should've never said that. Potom sme išli kupovať ovocie a práve vtedy sa začal asi najväčší lejak v mojom živote. Takže ešte raz čaute, ako môžete vidieť, som teraz na inom hoteli, lebo na tom hoteli, kde sme boli, bolo more asi 20 km od toho hotela. A to je strašne ďaleko, čiže sme sa sem presťahovali do iného hotela. No a teraz my máme more hneď za týmito palmami, čo môžete vidieť v obraze. No, my sa ešte budeme rozbalovať a to už asi nebude zaujímavé. Čiže toto je koniec tohto vlogu. Ak sa vám páčil, tak dajte like, môžete ma odoberať kliknúť sem. Všetky moje sociálne siete budú v popisku videa. A majte sa krásne, nezabudnite sa stále usmievať a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!